V Janovej Lehote pochovali basu, skončilo tak obdobie fašiangu a veriaci vstúpili do 40-dňového obdobia pôstu. Posledná fašiangová zábava sa v Janovej Lehote konala v pondelok, 2 dni pred Popolcovou stredou. Stretli sa na nej klienti domova dôchodcov, ale aj obyvatelia obce. Bude najprv vlastne taká fašiangová veselica so skupinou Sekera, vystúpi nám súbor Hron a potom vlastne po takom malom občerstvení sa rozlúčime s týmto fašiangovým obdobím pochovaním basy. Sekera prišla na fašiang s osvedčenými ľudovými pesničkami. Ako tradične, to čo sa na fašang spievalo, fašangy sú, to tak treba aj si vypiť, zaspievať, tak aj privítame Lehoťancov. Fašangy tu ríce, veľká noc príde, kto nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásne, dajte mi slaniny, nech sa mi Na fašiangovej veselici nechybali ani hudobníci a speváčky z folklórneho súboru Hron. Približne 70 ľudí ochutnávalo zabíjačkové špeciality. Mali sme tu pred nejakým mesiacom zabíjačku a pripravili sme si pre nich dobroty, húrku, klobásku, šišky, takže takéto dobroty fašiangové ešte budú tento deň pre nich. A to už prišiel koniec fašiangu, a teda symbolické pochovanie basy, pri ktorom vystupovali postavy kňaza, kostolníka i smútiacich pozostalých. Kňaz parodoval obrad rozlúčky pri cirkevnom pohrebe a ohlasoval koniec zábavy, ktorú symbolizovala basa. Tu vyniesli von zo sály. Súčasťou celého divadla bol prednes veršovaných textov sprevádzaný nárekom prítomných.